Spoločnosť Machine & Ring Slovensko so sídlom v Šali nadväzuje na vyše 50-ročné skúsenosti rakúskej materskej spoločnosti a prináša úroveň služieb, ktorú si radi doprajete. Machine & Ring Slovensko pokrýva celé Slovensko, či už prostredníctvom zmluvných partnerov alebo vlastným tímom profesionálov, ktorí sú pravidelne preškolení, aby boli najlepší na trhu. Silnou stránkou spoločnosti je flexibilita a krédom je more than service, viac ako služba. Machine & Ring Slovensko je jednotka na trhu v oblasti zimnej údržby a vašim partnerom na pokojné prežitie zimného obdobia, v ktorom vrtochy počasia zvyšujú riziko škôd a zranení na komunikáciách. Perfektný trávnik, nádherne zakvitnutá záhrada či dokonalé jazierko. Zverte realizáciu vašej záhrady do rúk skúsených záhradných architektov a realizátorov. Údržba záhrady je pre mnohých koníčkom, predtým Machine & Ring Slovensko navyše profesionálnou vášňou. Odborný prístup je základom každej úspešnej údržby, tak neváhajte a nechajte sa zlákať profesionálnym tímom a cenami, ktoré vás určite dostanú.